Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Všetky naše videá, rozdelené po ročníkoch a predmetoch, nájdete v tejto prehľadnej, pravidelne aktualizovanej tabuľke. Link nájdete v popise videa a na facebookovej stránke Chebik. Celé video bez reklám a so zhrnutím nájdeš na Hero Hero, link nájdeš v popise. Vedel si, že pohoria na Slovensku nie sú všetky rovnaké? Niektoré vznikli skladaním hornín pred miliónmi rokov, iné vybuchli ako sopky. A všetky dohromady tvoria úžasnú geologickú mozaiku, ktorú teraz spoločne rozlúštime. Slovenské pohoria patria prevažne do sústavy západných Karpát, malá časť na úplnom východe krajiny, napríklad Vyhorlát či Bukovské vrchy, patrí už do východných Karpát. Západné Karpaty sú tzv. Pásmové pohorie, to znamená, že ich netvorí jedna hornina, ale viaceré geologické jednotky rôzneho veku. Tieto jednotky delíme na staršie a mladšie. Začneme tými staršími. Vznikli počas alpínskeho vrásnenia, teda vtedy, keď sa obrovské platne zemskej kôry zrážali a vrstvy hornín sa skladali do pohorí. Prvým starším pásmom je Gemerské pásmo, ktoré tvorí väčšiu časť slovenského rudohoria. Nájdeme tu prvohorné horniny, fility, čadiče a riolity, ale aj druhohorné vápence, na ktorých vznikli rozsiahle krasové planiny s kaňonmi a tiesňavami. Práve tu leží slovenský raj, aj slovenský krás. Ďalej je tu Veporské pásmo, ktoré buduje časť slovenského rudohoria a nízkych Tatier. Dominujú mu premenené horniny a žuly. Aj tu nájdeme druhohorné vápence, napríklad na Muránskej planine, ktorá je známa množstvom krasových útvarov. Tretím starším pásmom sú jadrové pohoria a patrí sem napríklad aj najvyššie pohorie Slovenska, Tatry. Ich jadro tvorí žula a premenené horniny, no na povrchu sa zachovali vrstvy vápencov a dolomitov. Teraz sa pozrieme na dve pásma, ktoré sú trochu iné. Bradlové pásmo má veľmi zložitú stavbu, bolo totiž niekoľkokrát zvrásnené. Charakteristické sú preň bradlá, skalné útvary z druhohorných vápencov, ktoré vyčnievajú z okolitých mäkkých, ílovitých a piesčitých hornín. A nakoniec flíšové pásmo v severnej časti Slovenska, to tvoria zvrásnené vrstvy pieskovcov a ílovcov, ktoré vznikli v starších treťohorách. Teraz prejdeme k mladším geologickým jednotkám. Tie nevznikli vrásnením, ale sopečnou činnosťou. Preto ich nazývame sopečné pohoria. Tvoria ich horniny ako andezity, riolity a čadiče. Tam, kde bol terén nižší a svahy miernejšie, sa usadili tufy. Príkladom sú Poľaná alebo Slánske vrchy. K mladším jednotkám patria aj kotliny a nížiny. Tie sú vyplnené treťohornými horninami a na nich ležia štvrtohorné horniny, riečne štrky, piesky a spraše. Spraše pokrývajú rozsiahle plochy Podunajskej nížiny, piesky nájdeme najmä na Záhorskej nížine. V Tatrách sa zase najlepšie zachovali ľadovcové usadeniny, horniny, ktoré zanechali dávne ľadovce. Na záver jedno slovenské unikum travertín. Je to hornina, ktorá vzniká tam, kde vyviera minerálna voda pozdĺž zlomov. Slovensko je travertínom mimoriadne bohaté. Krásne príklady nájdeme napríklad vo Sklených Tepliciach. Tak si to zhrňme. Slovenské pohoria patria do sústavy západných Karpát. Ide o tzv. Pásmové pohorie, čo znamená, že ho tvorí viacero geologických jednotiek rôzneho veku. Tieto jednotky delíme na staršie a mladšie.